Want a break from the ads? Nielen iba z reklam, ale už aj z digitálneho. Nazdľudia, ja som Lim13. A poznáte tento pocit? Zapnete si hociakú streamovaciu službu, ktorú ste si zaplatili za váš mesačný odber a neviete, čo si chcete zapnúť, lebo je tam milión možností filmov a seriálov, alebo viete, čo si chcete zapnúť, akurát je to v inej službe. Tak budete si musieť ešte tu zaplatiť, aby ste ju vedeli používať. Ju tam všade, kade hľadáte, tak ste si všimli, že tam není. Ale Google píše, že tam je. Tak čo to znamená? Potrebujete ešte VPN-ko, ktoré si musíte tiež kúpiť zase, aby ste to mohli používať. Keď si zase dačo iného chcete pozrieť, to zase potrebujete ďalšiu službu. Netflix, Max, Disney+, Amazon Prime, Hulu, Peacock a toľko veľa veci a za čo? Aby sa ľudia mali viacej praktickejšie, sa istejšie cítili. Ale ja to tak nevidím. A ja vám ukážem inú možnosť, ktorú z môjho osobného hľadiska vidím ako lepšiu. A to sú fyzické médiá. A prečo si to myslím? Tu sú mojich 5 dôvodov. Za prvé, vlastníctvo. Keď máš ten film, alebo seriál, alebo hru, alebo hudobný album, tak ich aj ozaj máš. Ale keď si za tie streamovacie služby platím, tak ich vlastním tiež. Počuj, dovol mi ti jedno menšie tajomstvo povedať, dobre? Nevlastníš. Pri streamovacích službách ty si iba len za tú dostupnosť platíš. Medzi tým oni si za tú licenciu platia. Keď tá skončila, už si žiaden film, seriál nevieš pozrieť, žiadnu hru si nevieš zahrať a žiadnu hudbu si nevieš vypočuť. Ale ak si to fyzicky zoženieš, vieš si to pustiť navždy. V podstate to aj vlastníš. Nikto ti nepríde za dvere a ti to len tak zoberú, lebo ty to máš. Okrem online hrách, lebo tam môžu dakedy urobiť, že vypnúť server. Ale keďže Stop Killing Games toto ruší, tak v budúcej dobe ani nie. Keď ak chceš, môžeš toto nejakému kamošovi požičať, on si to zahraje, pozrie, započuje a ti to zase vráti. Digitálne to pôjde ťažšie. Alebo vôbec. Pretože ty tam hore dačo také pred pár rokmi obmedzili, alebo ešte aj lepšie zakázali. Si pamätáte, keď dakedy Netflix ste mohli viacej používať a nemuseli ste na to mať každý nejaký účet. Kľudne aj pri inej streamovacej službe, ale hej, oni to zrušili a teraz musíte za drahšiu službu platiť, aby ste mohli viacerí to ten účet používať, aj viacerí na inom zariadení. A jasné, takto mi vie povedať, že a ja už nemám ako si púšťať takéto filmy a hry. Ver mi, máš. To vie, sleduj moje streamy, tak ja sa s každým bavím každý deň na mečku a tam mi väčšinou každý povie, že má aspoň jednu hernú konzolu. A vieš čo napríklad to tá herná konzola ešte vie, okrem ti zapnúť nejakú hru? Správne, vieš si na nej buď pustiť nejaký seriál alebo anime na DVDčku alebo Blu-ray, alebo aj nejaký film na DVDčku alebo Blu-ray. Alebo ktoré herné konzole ako môj Xbox One S vedia ti aj púšťať to isté v 4K disku. Čo 4K disk je, alebo ten zvyšok, neskôr vysvetlím. Taktiež aj hudobné CDčka, akurát PlayStation to už u PS5 a PS4 vzdalo, ale u PS3 to sa ešte dá. Ako druhé tu mám content. U väčšina streamovacích služieb to tak beží, že máš iba film. A to je aj všetko. Ale u fyzickom médiu máš kopa bonus contentu. Ten väčšinou vie byť dosť zaujímavý. Fotky z nakrúcania, behind the scenes footage, rozhovory s hercami alebo režisérom filmu. Audio komentár od herca alebo režiséra, ktorý ti beží po filme, že toto v tej scénke sa tak dialo, lebo my sme to tak spravili, lebo to tak a tak malo fungovať a ono to potom aj dáva zmysel. Príklad Pána prstenov. Kto si z vás pamätá tú scénku, kde tam Elijah Wood mal so s takým kamošom interview a sa to ten slávny meme stal, že When will you wear wigs? Proste dačo také chýba. A takýto content nemáš iba u filmov a seriálov, ale aj u videohrách. Ako napríklad moja kópia od Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution na PS3 mi okrem hry vyšlo ešte aj z bonus anime OVAčkom. Alebo napríklad u fyzických hudobných albumov vieš nájsť bonus songu, ktorá tam pôvodne nepatrí, alebo krátku nahrávku, kde sa tí hudobní interpreti poďakujú, že si ich album kúpil. To napríklad v Spotify nemáš. Či? No neviem, ja to nepoužívam. A za tretie, kvalita. Keď si zaplatíte za streamovaciu službu, tak asi vám tam píše dačo také, že oni to ponúkajú 4K, najlepšej kvalite HDR a také niečo. Ale je to pravda? Nie. Není. Ani
zďaleka. Jasne, vie ti to taký dosť v pohode obraz ukázať, ale to není vždy ten najlepší. Pretože čo oni robia je, že zmenšujú tú bitrate toho vysielania a to vie veľakrát vyzerá troška škaredo až ku poškrábanie. A veľakrát tá bitrate vie byť ešte aj menšia, než ako napríklad v Blu-ray disku. To je zase Blu-ray disk, vysvetlím neskôr. Takže hej, v streamovací službe oni zmenšia tú bitrate, ale nie preto, aby ten film alebo seriál ti mal ísť v dobrej kvalite, aj keď má zlú Wi-Fi. Pretože to by tak či tak nešlo dobre. Ale preto, aby šetrili so peniazmi to tie firmy. A to s tými, čo ste vy im dali. S diskom zostane vždy tá istá kvalita, ktorú si kúpil. Zase hej, nie každý vysielací formát je rovnaký, ale tu ti vysvetlím ten rozdiel. Asi všetci i tvoja babka vedia, čo je to DVDčko. Skrátka je to fyzický formát, kde si vieš pozrieť film, alebo seriál, alebo jak tu ja mám anime. Výhoda? Sú lacné. A také lacné, že napríklad som takto aj našiel za euro 2 a je to. A menšia nevýhoda predaktory môže byť tá, že tie bežia čisto iba v 480p. V dnešných modernejších teliek to asi nevie vyzerať také čisto dobré. Preto ja napríklad používam, keď to má obraz 4:3, svoju retrotelku, lebo na tej vyzerá dobre. A ak náhodou 480p vadia, tak existuje lepšia verzia. A to je Blu-ray. To vyšlo v roku 2006 od Sony a tu ti každý film alebo seriál bude bežať v čistých, dobrých 1080p. Takže Full HD, bez chyby, bez sekania a dobré. Zase tie môžu byť už trošku drahšie, medzi 10 až 20 eur, ale za tú kvalitu to stojí za to. A ak máš náhodou takú 4K telku, OLED, neviem čo a chceš mať tú najlepšiu kvalitu, nie iba 1080p, tak existujú už od roku 2016 4K disky. Tu máš tú najlepšiu, najčistejšiu a najfunkčnejšiu kvalitu, ktorá vie v dnešnej dobe existovať. To isté jak predošlých film plus bonus content. Zase nevýhoda je tá, že tie sú už aj dražšie a stoja najmenej 20 eur a už iba dražšie podľa toho, či si kúpiš iba takúto čistú verziu alebo takú special verziu. Ver mi, pozrieť si film v 4K je neuveriteľný zážitok. Ani nepotrebuješ ísť do kina, lebo toto je kino. A môj štvrtý dôvod je cena. To v obchodoch majú hociakú cenu. Dačo vie byť drahšie, dačo vie byť lacnejšie a raz za čas sú zľavy. Ale u tých streamovacích služieb som si poslednú dobu všimol, že už začína byť len drahšie. A čo ti za tú drahú cenu ponúkajú? Nič. To už v takom množstve, že mi to ani nepríde férové, hej? Zase hej, prebiehala inflácia z všetkých dôvodov, ktorých ja nepoznám. Ale platiť toľko veľa peňazí za toľko veľa služieb, to už ťa ročne vie stať dačo medzi 900 až 1300 eur. Ak si náhodou neplatíš ešte to tie služby, že bez reklam a toto všetko. A za čo? Lebo si pár seriálov a filmov chcem pozrieť, kde ma ten zvyšok ani nezaujíma. Však to je strašný deal. Ale u fyzickom médiu vieš nájsť o mnoho lepšie díly. Príklad som našiel tú Blu-ray Collector's edíciu z filmu Emperor za 12 eur. Že mám film na Blu-ray alebo aj na DVDčku plus dokumentáciu o konci druhej svetovej vojny. Pozrieme, počítajme ešte aj bonus content ako behind the scenes footage a vymazané scénky, ktoré už v pôvodnom filme neboli. Alebo nedávno som našiel túto kopu filmov za 5 eur na Vinted. Vinted je super na physical media. Bože, koľko hier, filmov, seriálov, hudobných albumov som tam našiel, uložil si za lacno, lebo si to chcem neskôr kúpiť na unboxingy. Je šialenstvo. Ale to nie iba online, ale aj v žijúcich obchodoch. Príklad, pred rokom som bol v Holandsku a tam som našiel taký garážový obchod. Z toho som spravil TikTok. A tam som napríklad našiel túto vinilovú single za euro 50. To nie je iba jedna songa, ale na druhej strane je druhá. Napríklad mám od Diona The Wanderer. To hraje Fallout, ktorý pozná túto songu.
A zase hej, nie všetky filmy, seriály vieš nájsť fyzicky, lebo tí tam hore to už proste nedávajú, lebo si myslia, že digitálne je teraz populárne, s týmto zostaneme. Ale ver mi, ak napríklad nájdeš ten film alebo seriál, ktorý sa ti strašne páči a patrí medzi tvojimi obľúbenými, ako napríklad čo som ja našiel svoj najobľúbenejší Disney film, tak to stojí za to. A ako môj posledný a piatý dôvod, zážitok. Predstav si to. Ty a tvoji kamoši sa pripravujete na napríklad prespávačku. Pôjdete do jedného obchodu, kde si chcete spraviť filmovú noc. Ak vojdete do toho obchodu a uvidíte milión filmov, presne vo všelijakých žánrov, zjavy, ktoré vedia byť také malé, že toto by oni v tom digitálnom streamovacom službe nikdy neponúkli. A aj nejaké snacks alebo pochutinky, aby si mal syté brúško. Takže vyberiete si buď dačo smiešného, alebo dávku klasiku, alebo dačo hororového, čo väčšina, s ktorými sa ja bavím, pozerajú v kuse horory. A nemusíte si to hneď kúpiť, môžete si to aj iba požičať z toho obchodu a o pár dní naspäť vrátiť. Že pôjdete k vášmu dohodnutému miestu a pozriete si to a máte z toho navždy spomienku, na ktorú už nikdy nezabudnite. To isté viem aj povedať pri videohrách, napríklad sa pôjdete k nejakému obchodu a tam uvidíte čisto novú hru, ktorú si chcete zahrať s vašimi kamošmi spolu. Ale pri tých streaming službách takýto zážitok akurát zmizne. Takže ak máš náhodou nejaké fyzické veci doma, alebo príbuzných, alebo nejakého kamoša, a ti to aj príde zaujímavé a vieš, že je to iné, možno aj lepšie pre teba, tak možno si našiel nejakú novšiu záľubu. Ináč, týmto končím toto video, nezabudni dať. A môžeš sa mi do komentárov ozvať, ak máš ty nejaký zážitok s takýmto fyzickým médiám. Ináč, čau.